Dobrý. Dobrý. Krajský súd za buď do kancelárie predsedu, alebo na personálne oddelenie potrebuje. Predseda už vyšiel, ale... Hej. A na personálnom to tu robí u vás? No, uvidíte. No, tuto sme boli na krajskom súde. Na krajskom súde v Košiciach, kde sme tiež požiadali o to, aby bola zriedená, alebo nie, požiadali, lebo tu podľa zákona sa nežiada, tu sa oznamuje. My sme oznámili, že sme pri krajskom súde v Košiciach, zatiaľ pri krajskom, potom bude nasledovať okres, ale nemôžeme bojovať na všetkých frontoch, takže ideme postupne. Sme zriadili odborovú organizáciu GIN, odborové združenie GIN, ktoré tu zriadi tiež aj svoju podložku aj organizáciu, pretože sa na nás obratilo niekoľko zamestnancov súdu, aby sme ich zastúpili, hlavne tie asistentky a technický personál, pretože sa cíti byť nedocenený, hej, a nemá dôveru v pôvodné odbory, ktoré sú tam. Hej, pretože vždy sa niečo rokuje, ale tie výsledky sú márne, ako, alebo minimálne, hej. To isté, ako som hovoril o Volkswagene a tak ďalej. No, včera sme oznámili, že sme tu založili, ako, že začíname pôsobiť na Krajskom súde v Košiciach. Požiadali sme o kancelariu, tak samozrejme dobre jeden deň, zatiaľ to trvá, tak ešte nevedeli, ako s tým naložia, aj keď zákon ich nepustí. No a keď neumožne, tak znova sa budeme musieť obrátiť na inšpektorát práce, ktorý v podobných postupoch, v podobných prípadoch postupuje jednoznačne. A to tým, že vykoná kontrolu a výsledkom, ktoré je, že bol porušený zákon v neprospech zamestnancov a odborov, na ktoré sa obrátili. No, dobre, ideme. Na osobný úrad iba, alebo na, ktorý ak majú označené, či pre zamestnancov, čo je? Pani Petrivalská je šéfka obchodného úradu, 7150. A čo potrebujete? Ona vie, lebo nám tomu musia pridieť kancáriu, viete, my máme to nové odbory. Chce to odbory? Áno. Nové také odbory pre zamestnancov, pre asistentky a tak. Lebo im treba vybojovať vyššie mzdy trošku, viete. No? Za to ja tu budem. No tak áno, vidíte. A to neviem, to všetky súdy majú tento problém, hej. Súdom valorizujú, týmto minimum, hej. Volkajová. Ale šéfka je Petrivalská. A Petrivalská. Ale... Ešte, podchádzali? 150. 7150. A krajský súd má ako pred voľbu 0,5,5. 0,5,5,6. Bude rozprávať, ale budem marne hovoriť aj ja. 870,214. Dobre. Alebo ešte potom, počkajte, rozmýšľam. Marušťák, Volkaj. Počkajte, aha, 8,8, ešte jedna osmička. Dobre. Zvestovka informačné centrum. Tu je šéfka kancelárie. Dobrý. Dobrý deň. Pardon, Daňo moje meno. Počkajte, dám rukavice dole, lebo som prišiel rýchlo. Neviem, či ste dostali, som nosi posielal. Dostali ste. Na tie odbory, Daňo moje meno. Na tie odbory. Áno. Lebo už teraz po každom krajskom súde takto ideme zriazovať ako kancelárie. Ja som dneska náhodou v Košiciach, viete? Tak som prišiel opýtať, či to budete riešiť, alebo či... Viete čo, ja vám neviem teraz presne ešte povedať, lebo pána predsedu tu už nemám. Áno, dobre. Riaditeľ je ešte tu. Mal by tu byť. Hej, no, že je to, viete, lebo my teraz ideme hlavne na... Pani Petrivalskej, osobný úrad. Áno. A vy ste pani vedúca? U pána predsedu. Áno, pána predsedu. Sekretariatu. Tak, dobre, práve som tam išiel volať. Čiže, ešte raz, sú odbory zriadené, odborové združenie GIN, hej, a teraz po každom krajskom súde ideme zriadzovať ako svoju jednotku, lebo na každom súde máme niektorých pracovníkov, ktorí sa na nás obratili s tými mzdami, že majú nízke mzdy, majú vťažené pracovné podmienky a tak ďalej. A zo zákona vyplýva, hej,
že odborová organizácia, ak zastupuje práva zamestnancov, má právo na to, aby je bolo paskudná kancelária, aby sa to mohli riadne pôsobiť, lebo aj na nás nejakú dosť nevyvesiť. Ja vám pošlem plagátik, že je odborové združenie nové, lebo aj iní pracovníci, ktorí ešte vás nevedia, sa to môžu... Prečo ako nejednáte aj s odbormi? Lebo my máme... Ale odbory môžu byť viaceré, sú firmy a organizácie, kde majú aj 10 odborových združení, ale tie odbory, ktoré tu máte, sú nefunkčné. A to vy môžete konštatovať, že nefunkčné? Lebo keď boli funkčné, tak nemajú tu ľudia podmienky, jak sociálne dávky u Rómov, rozumiete, ale majú normálne platy, hej? Tie asistentky to robia za minimálne mzdy, pomaly, hej? Musia tu robiť aj po pracovnej dobe a tak ďalej, sú im obmedzené práva, hej, tak sa obrátili na nás, lebo my ideme trochu iným spôsobom robiť tie odbory, skôr na takýto reálny systém, jak na takýto simulovaný systém, hej, že sa tu hráme na odbory, ale nič sa nerobí pre ľudí, hej. Chápete? Zákona máme na to nárok riadny, hej. Ja viem, že tu je možno nejaké odbory, neviem, ktoré síce, ale hovorím, nie je to obmedzené iba na jeden, lebo niektorí zamestnanci môžu byť v týchto odboroch, druhý v týchto, hej. A my presvedčíme aj tých ďalších, že možno urobíme pre nich väčšiu službu, ak niekto to za 27 rokov dokázal spraviť. A ako ich chcete presvedčiť? No reálnym výsledkom. Reálnym výsledkom. To nie je také, jak Volkswagen. Najprv niečo musíte zriadiť, ano. A potom môžete niečo konať. No však my máme zriadené. Ale tu nemáte... Zo zákona sme zaregistrovali... A už máme? Však? Už sme ohlasili. Mm-hmm. Už máme zamestnancov tu. Zatiaľ nebudem hovoriť ktorých. Ja som v odboru, za to sa pýtam. Áno, ale tých, čo sú tu, hej, neviem, či jedno odborové združenie tu pôsobí, alebo dve. No jedno. No, tak viete, bude druhé. A možno ich predčíme za chvíľku a pristúpite k nám, viete ako. Lebo u nás sa nemusí platiť, plná právna služba je zadarmo, hej, voči, ako zastupovanie voči zamestnávateľovi. Všetky organizačné zmeny musíte s nami prerokovať, hej, keby nás náhodou prepustili a tak ďalej. To je, ako aj to sa musí prerokovať. No, tak, lenže sa mi sťažujú zamestnanci, že sa cítia bezmocní. Hej, nehovorím, že tu všetci sú tí, čo sa cítia bezmocní, ale sú také podnety. No. A vy tu chcete zrejme svoju kanceláriu? Áno, áno. No. Pavol, keď bude rád. No tak viete, teraz vám ako dobre, neviem, ja nechcem, však vy si vám za sekretariátu, vy nemáte ani právo, možno nič hovoriť. Tak poďte, som tu bol. Štatutár. A že skúste to prerokovať, aby nám dali, aby ste nemuseli sa dávať podneť na inšpektorát práce, viete, ako nie, je. Nie, to pán inšpektorát práce. Hej. Čo chcete na inšpektorát práce, keď ešte nemáte nič povedané? No pozor. No, čo? My keď už tu prídeme. No. A o to požiadame, preukážeme, že máme zamestnancov. Nikým ste nejednali ešte, tak čo chcete prejednať? A vy ste súca, alebo? Ja som súca, tak. Ja viem. To je tak logické. Je to ako, že štát riešenia dostanete. Dobre, dobre, len aby ste nečakali dlho, lebo tí zamestnanci to čakajú. Potom, keď budú čakať, no, povedia, že sme neschopní. Ako, nemohli ste ako dať menú zoznam zamestnancov našich však. Áno, lebo niektorí si prajú byť zverejnení a niektorí si ešte neprajú byť zverejnení, hej? Lebo zase tam konfliktuje zákon o ochrane osobných údajov, hej? Niektorí zaškrtli, oznámte moje meno, kto som, a niektorí nie, hej? A niektorým my vypracujeme podnet zase voči vám, lebo oni chcú pracovať a nechcú mať právne starosti, hej? Je to komplikované, ale viete, ale... Je to v štádiu riešenia, dobre, hej? Dobre, vidíte, tak idem slušne, pre všetko v poriadku, hej? Čiže bol som tu. A ideme ďalej, takže to. Dneska ešte sa nedá prideliť do kancelária, tak možno budú týždeň. No samozrejme, to sa nedá z hodiny na tak, hodinu. Tak, dobre, okej. Štatutár musí rozhodnúť. Potom vám pošlem tú jednu informáciu, hej, však tá bude aj prázdna, nie? Že vy ste nám vyvesili, že je tu nové odborové združenie. No, dostanete akože odpor. Lebo ja som bol sklamaný, ak som bol vo Volkswagene, viete. Robia tam štrajky, ja som tam tej príklad zistil, tak hovorím, tak ideme my robiť odbory a úplne iné. A za zatvorenými dverami všetko sa rokuje. A potom sa príde pred verejom a povie, niečo sme vyrokovali, ale nikto nevie, čo tam prebiehalo vo vnútri, viete. My to chceme transparentným spôsobom urobiť, hej. Aby tí zamestnanci chudáci videli, že čo sa robí a v ich prospech. No. Jasné. Dobre, OK. Majte sa, všetko. Dobre, ďakujem, ideme. Dovi. No, takže tak. Takže ideme ďalej. Aj vy, keď ste z nejakej firmy, zatiaľ máme tam asi 40 organizácií, ktoré sa nám nás obrátilo za ich zamestnancov, teraz ešte aj ZSSK, no aj ďalšie ako firmy, IS, potom dokonca prezidentské kancelárii sme oznámili začatie pôsobenia v prezidentskej kancelárii, aby som bol presný, hej, lebo oni, ty si nepresný, ty to nevieš. Len ja to musím ľudsky vysvetľovať niekedy nepresne právnymi formulkami, hej. Dokonca už aj Európsky súd pre ľudské práva povedal, že povinnosť tlačí informovať tak, aby to bolo zrozumiteľné pre ľudí.
a nemusia sa používať presné definície, hej, pre tých, čo mi tu budete písať, že ty sa nevyjadruješ presne. Takže v zmysle paragrafu, myslím, 240 odsek 5 zákonníka práce, zamestnávateľ je povinný zriadiť a prístupniť miestnosť pre tých, čo zastupujú zamestnancov, a to bude aj tuto na krajskom súde. Takisto to bude u prezidenta Kisku, kde sme dokonca získali špeciálneho zamestnanca, ktorému Kiska dlhuje ešte prepočte na slovenské koruny 1 680 000 korún, kde bol aj exekútor, potom sa to zastavilo, lebo že nie je tam žiadny majetok, ktorý by podliehal exekúcii v kancelárii prezidenta. A dneska je dlžníkom, neviem, či to už začalo ešte za predchádzajúceho vtedy prezidenta, lebo prepustili, súd povedal, pracovný pomer trvá a tak ďalej, tak už aj on je našim členom a budeme sa snažiť vymôcť tieto peniaze z kancelárie prezidenta. Keď má prezident na to, aby rozdával všelijaké dary všelijakým ďalším ľuďom, že má na to, aby milión prejazdil na lietadle a tak ďalej, tak mali by na to, aby zaplatil zamestnanca, ktorý bol nepravom tam, myslím, nejaké poškoda mu bola spôsobená a tak ďalej, hej. Hej, z toho sú tie peniaze, no. Takže to je zatiaľ všetko, ideme, lebo ste mi tam písali, že čo to je za zamestnanec, ktorý má nárok 500 000 voči Kiskovi, hej. Tak to sú tam, to zverejníme potom celý vám spis aj rozhovor možno s tým pánom, ktorý je týmto dotknutý, pretože plat mu plyne ďalej, prácu mu nedávajú a však to ujde celé. Takže je to špeciálny prípad. No a keď sa nám podarí, možno, tak bude sa možno dať prispieť aj na činnosť ďalšiu odbrojovú zväzu GIN. Pretože aj pre vás zamestnancov, ktorí sa nám obrátite, jaká je naša ďalšia výhoda, že je to na dobrovoľnej báze. Niektorí nemusíte dávať vôbec nič, niekto bude chcieť prispieť z platu, hej, lebo o 2, 3, 5, 8 eur, čo som počul od ďalších členov odborových organizácií iných, platia do odborov, ale nemajú žiadny výsledok. Hej. U nás dokonca sa budeme snažiť, aby sa nám zabezpečili všelijaké výhody v rekreačných centrách a tak ďalej. To už je bočné výhody. Tu ide predovšetkým o výhody právne, hej. Aby ste mali plat, lebo keď budete mať dobrý plat, budete mať spokojnosť v práci, budete vedieť zarábať, tak si aj dovolenky kúpite sami, hej. Ale nie to, že vás takto opravdu, jak to bolo naposledy vo Volkswagene, hej. Že sa všetko vyrokuje za zatvorenými dverami. A potom sa po 7 hodinách vyjde, o, vyrokovali sme, ešte ich aj pochválil, vyrokovali sme čosi. Prd, nevyrokovali nič. Nevyrokovali nič a nikto nevidel, čo sa tam rokovalo. Maximálne ak takých súkromné biznisy a kšefty, pretože šéf odborovej organizácie Moderné odbory vo Volkswagene je sám dozorným, členom dozornej rady Volkswagenu, má plat vyšší ako premiér, hej, a jeho žena je šéfka, alebo jedna z manažeriek nadácie Volkswagen, tak ako takýto môže zastupovať vaše záujmy, hej, postrašilo jeho, že mu vyhodia celú rodinu, hej, že mu znižia príjmy a tak ďalej, tak potom všetko vyrokoval tak, ako si investor želal, hej, zamestnávateľ. Nie, takéto tu nebude, tam bude kamera a tí Nemci budú zbičovaní pod kamerami, sa pod kamerami bude jednať, čo vyrokujú, hej, tam budete vidieť mimiku, správanie a tak ďalej, ináč sa nerokuje. A keď nie, tak tí ľudia tam budú stať pre fabriku aj mesiac, až pokiaľ nepríde ku krachu, hej. Ak to bude treba. A potom si my zoberieme tú fabriku do našich rúk, hej, a budeme si dávať vlastné auta. A budú iné platy, hej. Lebo najviac, čím ja som znepokojený, že niekto príde a povie, že Slovák nemôže mať 1500 eur plat, lebo by nebola práca potom, hej. Toto je tak niečo odporné konštatovanie, že to sa nedá ani logicky vysvetliť, proste, ale sledujte ma ďalej a ja dojdeme cez takéto výroky ďalej. Ako bude vysvetlený každý jeden. A nielen mnou, ale aj ďalšími odborníkmi, čo tu na tom pracujú. No idem, lebo tu v Košiciach, neviem, z ktorej strany niekto ide a chodí po mne nejaký kameň. Z tých, čo sa obávajú o to, že narúšame ich biznisy. Takže ide sa. Dobrý. Chcem sa opýtať, Daňo, moje meno, Žinu sme. Takže prečo vlastne oni tie rokovania prebiehajú za zatvorenými dverami, že tam nesiete mať ani telefón, nič, prečo to není verejné? Lebo sme sa tak dohodli a vždy kolektívne vyjednávanie sú vlastne vody v nejakom procese. Áno. A vlastne ten proces je stále otvorený. Ja viem, ale aby ľudia vedeli, lebo zase sa tu niečo skrýva, viete ako? Nie, nič sa tu neskrýva. Áno. Lebo
To malo byť transparentné všetko, viete? Ono to je všetko transparentné. A chcem sa opýtať, mám tu taký ilustračný nástroj, či dá sa s tým vystúpiť a predniesť taká reč o korporátnom fašizme. Nie. Prečo? Korporátny fašizmus, lebo tu zotročujú 27 rokov národ. Dobre, pozor. My sme tu odbory a bojujeme tu za... Ja viem, a však sa dištancujete odo mňa. Ja poviete, že človek tu chce vystúpiť. Nie, nevystúpite. Prečo? No lebo to nechceme. Ne? A ja som organizátor a vám to nedovolím. Dobre. Dobre, tak ja si idem urobiť svoj rozhovor, čiže oficiálne stanovisko, Daňo nemôže vystúpiť na podiu a prihovoriť sa za odborárov. Dobre. Oficiálny rozhovor je, že žiadny korporátny fašizmus tu nebude spomínaný. Prečo? Tak si potom klamár. Prečo? Lebo sa mi zdá váš boj za ľudí falošný. To je váš názor. Lebo toto je korporátny fašizmus, čo sa tu robí. V rámci jednotej Európskej únie, jedného štátu, sa tu rôzne podmienky vytvárajú v rámci jednej firmy, iná sa platí človek na Slovensku a inak človek v Nemecku, vo Francúzsku, rozumiete? A to je korporátny fašizmus, dokonca aj zákon je tak postavený, ten štrajkový, že ani zdravotné poistenie som počul, že vraj nemajú ľudia. Kto tam implementoval? Zase iba politici pod voľou veľkých korporácií, viete? Čiže je tu diskriminácia. Pán Fico vie, že naši robotníci vo Volkswagene v Bratislave majú vyššiu kvalitu práce, vyššiu produktivitu práce a nedostávajú podľa môjho názoru ani polovicu mzdy v Nemecku u tej istej firmy, čo dostáva nemecký robotník. Tak kto za toto môže? Keby Fico sa správal suverénne, tak toto by naniesol na Európskej komisii, pretože Európska komisia je založená na rovnosti. Aspoň pán Fico to vždy tvrdí, že sme si všetci rovní v Európskej únii. Tak nech vysvetlí, prečo naši robotníci majú nižšie mzdy. A keď ich majú, opodstatnenie štrajkujú, majú na to právo, pretože ide o zjavnú diskrimináciu. Dokonca nielen individuálnu diskrimináciu našich robotníkov, ale tu ide aj o nerovnosť slovenského národa, že nemecká firma reprezentantom Slovenskej republiky, slovenského národa, dáva oveľa nižšiu mzdu ako robotníkom, reprezentantom nemeckého národa v Nemecku. Francúzskeho, španielského. Čiže tu ide o nerovnosť štátov, o diskrimináciu štátov v Európskej únii, čo je v rozpore so všetkými princípmi, na podklade ktorých sme do Európskej únie išli. A keď pán Fico ešte chce ísť do hlbokého jadra, tak robotníci na Slovensku nie že nebudú mať ani polovičnú, ale ani desatinovú mzdu. A ešte sa zaviedlu také isté dane, prídeme o zvrchovanosť daňovej politike a nám nanútia migrantov. Ja, že nesúhlasím s migrantskou politikou bruselských pajacov alebo slovenských pajacov, ktorí nás reprezentujú v Bruseli, to neznamená, že som proti migrantom. Migrantom treba pomôcť, ale najprv dajme jesť našim ľuďom, aby ľudia na východnom Slovensku nežili z 200-300 eur. A aby naši robotníci vo Volkswagene mali presne takú istú mzdu ako robotníci v Nemecku, 200 kilometrov západnejšie od našich hraníc, alebo 300, ano, alebo koľko, jedno. To je jedno. Veď ako je možné? Sme jeden štát. Európska únia je jeden štát. Je to tá istá firma. Tak to nie je diskriminácia. Čo Slováci sú vo vzťahu k Nemcom? Podľudia? Veď toto razil Hitler, že Slovania sú podľudia. A teraz toto, no toto, keď Fico nenamieta v Európskej únii, tak je to fašizmus. Ano. Je to fašizmus v praktických krokoch vo vzťahu k slovenským robotníkom vo Volkswagen. A oni ste ešte skoro neprišli dneska, tí robotníci, takí slušní ľudia prišli. Pán Daňo, ale nám by stačila aj tretina toho, čo Nemci zarábajú. Tu na nikto nechce vlastne nemecký plat. Čiže no? 3000 on pre prvé, čo urobí, pôjde na to pracovisko, kde teda dohodneme kolektívnu zmluvu, zavolá tam. Ale keď tu má jednotnú úniu, nech máme rovnaké podmienky, rovnaký sociálny systém, všetko, potom môže byť únia. Vy musíte mať rovnaké podmienky, jak vám Nemec, rovnaké ako Rakúšan. Tu je, to je práve dôsledok u tohto človeka, že podprahovo sa mu podsúva do vedomia, nech je rád, že vôbec tu nemecká firma je.
Áno. Lebo nemusí tu byť. Určite im také tlakajú hluposti. Nemecká firma, pokiaľ tu pre ňu toto nebude výhodné, čo by zajtra i len jedno euro mala stratiť, zajtra pôjde tak, ako prišla z Pamplony do Bratislavy, tak pôjde zajtra do Užhorodu. Presne. Takéto názory momentálne tu na nie. Neviem, ale ja nechcem, lebo oni povedali, požiadavky sú iracionálne vaše. Ale ja hovorím, že sú racionálne. A toto tu je iracionálne riešenie. Ale možno bude racionálne potom? Neskôr, rozumiete, lebo keď oni neprijmú vaše požiadavky. Lebo ja som proti tomu. Ale, takže by ľudia chytili roxorové tyče a išli si to zobrať celú fabriku, hej? Lebo je to iracionálne. Ale keď neprijmú vaše požiadavky, čo iné majú robiť? Ale pre mňa je práve dohadovať sa. Pre mňa je iracionálne to, aby ste mi tu vystúpili s takýmito nejakými... A to ja nehovorím, nehodnotím, či sú dobré tie názory, alebo zlé. Áno. To nehodnotím. Ale proste takýmto spôsobom vlastne pre tých ľudí, len aby ste si urobili nejakú prezentáciu. Áno, dobre. Ale ja som sa za ľudí hovoriť, nie za seba. A vyzvať aj ďalších, aby išli štrajkovať a žiadali rovnaký sociálny systém v celej Európskej únii. To môžete urobiť aj cez internet. Áno. Idem teraz, dobre. Stránku, večer vám pošlem. Večer vám pošlem svoj prejav. A vieme to rozšíriť niekam dobre, ďalej. Dobre. Idem teraz za takými politikmi, ešte sa ich opýtať. Dobre. Lebo sem niekdy neochotný nikto prísť. Idem a večer vám pošlem videjko, dobre? Ďakujem. Čiže škoda, ale môžete sa opýtať, či by chceli vystúpiť. Skúste, na druhý týždeň prídem. Možno večer vám napíšu z videa. Ale veľmi rádi, keď nám pošlete na tú stránku dobre, svoje video. Dobre. Tak si ho pozrieme. Lebo skutočne, toto tu, tá roxorová tyč, je iba ilustračný nástroj. Iracionálneho riešenia, ktorý nikto nechce. Ale keď korporátni fašisti nebudú sa začať správať normálne, tak ľudia budú musieť prijať krajné iracionálne riešenie. Lebo racionálne... Je racionálne, pýta 16% naviac je, rozumiete, hej? Jasné. No dobre, necháme tak. Dobre, OK, v poriadku, dovi. Mm-hmm.